Dobrý deň, vítam vás na dnešnom briefingu, kde je veľmi dôležité reagovať na včerajšie obvinenie Roberta Fica. Potom, ako prišiel s odhalením, že osoba, ktorú sme použili ako ilustračný záber na mnohých našich vizualizáciách, čiže nie len na tejto jednej, potom ako povedal, že vlastne ja osobne som komunikoval, že táto konkrétna babička dostala faktúru o 100% vyššiu na elektriku, čo som nikdy v živote nepovedal. Ale napriek tomu som cítil za dôležité a potrebné sa ospravedlniť rodine tejto babičky, lebo Robert Fico to prezentoval, že sa strašne ich to dotklo, až musel volať premiérovi Českej republiky a je z toho vlastne medzinárodná kauza. Skutočnosť bola taká, že už v tom samotnom návrhu, ktorý predkladáme, je 4-krát tá babička použitá. V iných vizualizáciách sme ju používali veľakrát a každý, kto nás sledoval, vedel, že to je nie konkrétna osoba, ktorá dostala faktúru, ale obrázok ako ilustračný obrázok. Napriek tomu som považoval za dôležité zavolať pozostalým spomínanej pani a sa im osobne ospravedlniť. Zavolal som dnes ráno zrejme vnúkovi, lebo hovorí, áno, moja babka. Zavolal som dnes ráno vnúkovi a ten mi s hrôzou do telefónu hovoril, že nechápe, ako Robert Fico mohol jeho babičku takýmto spôsobom zneužiť. Že už priamo keď včera mu vlastne telefonoval, tak mu hovoril, že je mu jedno, kto to používa a určite to neurobil úmyselne. A tiež, že mu hovoril, ak by to niekto použil, ja proste po nikom nic nechci. Lebo vraj hneď po telefonáte Roberta Fica mu volal niekto, teda, že či potrebuje vybaviť súd a teda, že či nás bude žalovať. Pán potom následne aj hovorí, je to prepis z dnešného rozhovoru, že mne je to blbé, určite to nebylo udelané zámerne. Určite by ste to na tú fotku, na to máte nejakú agentúru, ktorá to udelala. Oni to využili ako ve vláde proste, bohužel. Nemusíte sa za nic omlouvať, vy za to nemôžete, agentúra taky ne. Vybrala fotku. Keď som sa ho pýtal na to, že sme vlastne teraz v prekernej situácii, že Robert Fico sa môže vyhovárať a zneužiť vlastne opäť jeho babičku na to, aby povedal, že z toho dôvodu on nemôže sa zúčastniť predsa takej schôdze, kde vlastne boli zneužité práva pozostalých mŕtvej ženy z Moravy. Že či vlastne teda môžeme použiť a mal by niečo proti tomu, aby sme túto fotografiu použili, tak tento pán doslova povedal, ale jestli potrebujete si tam dať tu proste, ja vám souhlas dám na to. Následne hovorí, samozrejme, bez nejakého váhaní. Poprosil by som ešte dokončený prepis, lebo sme teraz robili na poslednú chvíľu. Teraz priznám sa, že, lebo ja som telefonoval ako synovi a on hovorí tu v rozhovore, že prosím vás, je to moja babka byla velice hodná, dobrá, je mŕtvá. Ale potom hovorí, že ja sú syn tej babičky. Takže možno ako myslené, takže na tom zábere bola babička ako vizuálne, tak hovoril som so synom, v tom sa ospravedlňujem. A na konci, keď ja teda mu hovorím, že dobre, tak skúsim ešte nakontaktovať aj toho fotografa, ktorý to fotil, keď nájdeme nejaký odkaz ku fotografii, čo už medzičasom sme našli a teda budeme ho kontaktovať. Takže ešte raz, keď môžete, ja sa vám ospravedlňujem a veľmi pekne ďakujem za pochopenie. To som povedal ja. A pán, syn tejto babičky hovorí, přeju vám, ať vám to dobře dopadne. Ať tam proste udeláte pořádek s tím. Ať se vám lepší žije na ten Slovensku. Ja sa moc nezaujímam o tú politiku, ale potom, jak som sa začal zaujímať, tak sú tam špatnosti s Ficem. Dobře se mnejte. Robert Fico sa po tomto dôkaze prejavil ako cynická hyena. Včera mňa obvinil z toho, že čo to je za cynizmus a hyenizmus, keď tu dovolím si zneužívať mŕtvu ženu z cudzej republiky. Ako on kvôli tomu volal aj synovi, ako kvôli tomu volal premiérovi susednej republiky, lebo to je medzinárodný škandál.
Skutočnosť je taká, že pozostali nemajú vôbec nič proti používaniu tejto fotografie. Sú radi, že sme ju použili de facto a držia nám palce v statočnom boji, aby sme si to tu upratali, lebo tu máme ťažký život s Robertom Ficom. A ja sa teda z tohto miesta pýtam Roberta Fica, že akú ďalšiu výhovorku si za tých 23 minút do začiatku schôdze vymyslí, aby sa nemusel zúčastniť svojej verejnej obžaloby. Zároveň ho vyzývam, aby prestal s týmto zneužívaním či mŕtvych ľudí, zneužívaním polície, SIS-ky, prokuratúry, súdov proti svojim politickým oponentom. Robí to neustále voči mne, robí to proti Danielovi Lipšicovi, proti Gáborovi Grendelovi. Jednoducho tí ľudia, ktorí mu nadstavujú zrkadlo, sú pre neho nepohodlní a snaží sa nájsť akúkoľvek zámienku. V tomto prípade priznávam, mne to bolo úprimne ľúto, že sa nám takéto niečo stalo a napriek tomu, že to urobila agentúra, my sme jej riadne zaplatili, som považoval za statočné sa postaviť čelom problému a ospravedlniť sa za niečo, za čo sme v podstate nemohli. Robert Fico napriek tomu to hrubo zneužil, hoci veľmi dobre vedel, že ide o ilustračný záber a podsúval celému Slovensku pocit, ako keby rodina tejto babičky bola z toho zhrozená. Rodina tejto babičky drží dnes Slovensku palce. Rodina tejto babičky nám dovoluje používať túto fotografiu a sú zhrození z toho, ako Robert Fico ich nebohú babičku zneužil. Zároveň z tohto miesta vyzývam Roberta Fica, aby nebol zbabelec, aby si nehľadal žiadnu ďalšiu zámienku, lebo v tomto prípade hrable, ktoré nadstavilo mne, sám nestúpil. Aby sa zúčastnil mimoriadnej schôdze za jeho odvolávanie, lebo cynická hyena je človek, ktorý zneužije mŕtvu ženu na to, aby si robil politickú kampaň, ale zároveň cynická hyena je premiér, ktorý kryje podvod na viac ako milióne slovenských domácností a potom sa snaží nájsť akúkoľvek výhovorku, že on konal v momente hneď, ako sa o tom dozvedel. Čiže Robert Fico, pozývam vás do ringu a nebuďte zbabelec. Ste premiér Slovenskej republiky, vojenskej hodnosti plukovník. A vojaci nie sú zbabeli. Nech sa páči. Dobrý deň, Lenka Ježová, Teatry. Spomínali ste, že za to môže agentúra. Dávate teda vinu tejto agentúre? Poprípade zisťovali ste si, či je fotografia z fotobanky a ak teda je z fotobanky, prečo vlastne ste chceli povolenie od rodiny, keďže tej práva má skutočne ten fotograf? Pán premiér to včera prezentoval, že strašne dotknutá je rodina a cítil to za tak veľkú krivdu, že musel volať až premiérovi, lebo jednoducho tak sa veľmi dotkol Igor Matovič rodiny zosnulej babičky, že musel to žehliť až u premiéra Českej republiky. Čiže pán premiér prezentoval, že dotknutá je rodina. My budeme kontaktovať, máme kontakt už aj na fotografa, samozrejme budeme sa jeho pýtať, ale v tomto prípade sú naozaj práva v prvom rade tej rodiny, ktorá by mohla byť dotknutá, ako to odprezentoval Robert Fico, čo vôbec nie je pravda a je to presný opak. Títo ľudia stoja na našej strane. Pýtala som sa konkrétne na to, že či ste si zisťovali, že tá fotografia bola súčasťou nejakej fotobanky? Nie, nebola bohužiaľ. My sme zaplatili agentúre, ako keby bola, ale oni použili zrejme prvú fotografiu, ktorú našli na Google. Serebriakov Markíza, napriek tomu nič nemení na tom, že tá žena je zosnulá. Plánujete túto fotku používať ďalej, aj keď budete mať súhlas fotografa aj príbuzných? Má zmysel naozaj do toho ísť, keď existujú fotobanky s miliónmi rôznych babičiek? Samozrejme, že áno, to zvážime. Vzhľadom na to, že máme súhlas rodiny akokoľvek používať fotografiu ich babičky, lebo jednoducho oni sú radi, že sme ju použili v tejto situácii. Dohodneme sa s rodinou, ako oni budú chcieť. Dali nám súhlas používať, keď ale oni povedia, že viete čo, radšej nie, tak nebudeme používať. Čiže aj dneska ešte možno budete používať nejaké vizuálne pomôcky? Ja som povedal, verejne myslím, že v útorok, že nebudem používať na dnešnej schôdzi žiadne vizuálne pomôcky, lebo tí páni, ktorí vedú Národnú radu, hlavne kapitán Danko, má mindráky z akéhokoľvek obrázku. Takže určite nedám im žiadnu zámienku, aby tú schôdzu zastavili, lebo hľadajú si iba zámienky, iba výhovorky, lebo téma stabilných cien energií bola headlinová, taká hlavná téma Roberta Fica v politike. A zrazu dnes je cisár nahý. Dnes 7 týždňov aktívne kryl podvod, obhajoval ľudí, ktorí ten podvod išli urobiť a tváril sa, že ten podvod neexistuje. A vyhovára sa, keď ho ľudia nakoniec svojimi vlastnými faktúrami porazili,
keď nám ich posielali, my sme ich zverejňovali, že on vlastne konal okamžite, ako sa o tom dozvedel. Dnes moja obžaloba bude práve o dôkazoch, že nekonal okamžite, ako sa o tom dozvedel. Skoro všetci, čo vás tu vidím, ste o tom informovali počas tých 7 týždňov a on nereagoval. A druhá vec práve o to ide, že riešili ste tú rodinu pozostalých, zase autorov fotografie. Má zmysel sa už tretí deň baviť o obrázku, pokiaľ odvolanie je o niečom úplne inom, o čom sme sa už 3 dní nerozprávali? Ja nechcem sa baviť práve že o obrázku, ale považoval som za dôležité zvolať túto tlačovú konferenciu, aby Robert Fico o 1 hodine nemal výhovorku, že vlastne on nebude predsa sedieť v sále, kde boli hrubo pošliapané práva pozostalých nebohej babičky. Som veľmi rád, že aj portál Topky vlastne dnes ako prvý zverejnil túto informáciu, že takisto dostali vlastne informáciu o tom, že synovia sú zhrození z toho, ako Robert Fico ich zneužil, alebo zneužil tému ich babičky. A si myslím, že je správne upozorniť na to a vybiť akúkoľvek výhovorku Robertovi Ficovi z rúk. Dobrý deň. Pán Matovič, nie je toto dnes aj z vašej strany také zbytočné ďalšie zaťahovanie príbuzných do celej tejto záležitosti, v podstate nevinných ľudí do politickej kampane? A druhá vec, tak trošku odľahčene, volali ste aj vy pánovi Sobotkovi? Volal som dnes pánovi Sobotkovi, bohužiaľ nebol prítomný. Ale chcel som sa mu ospravedlniť nie za túto rodinu, ale za Roberta Fica, že ho obťažuje naozaj asi zmysluplnej práci pre občanov Českej republiky. Dobrý deň, Richard Nemec, denník Nový čas. Pán Matovič, hovorili ste, že máte desiatky, stovky mailov od ľudí, ktorých sa teda tie ceny energií dotkli. Prečo ste ich neoslovili? Radšej, aby ste mali aj reálne tváre a možno sa vyhli aj takejto zbytočnosti. A potom druhá otázka, trochu mimo. Páni Žarnej a Dubačová ohlásili, že odchádzajú z vášho klubu, tak poprosil by som vás krátky komentár k tomu. O druhej otázke nebudem hovoriť teraz, lebo táto téma je tlačovka zvolená iba k jednej téme a to je táto fotografia a konkrétna babičky. Vám som ešte neodpovedal, či to nepovažujem za zbytočné. Nepovažujem to naozaj za zbytočné. Včera ma verejne Robert Fico obvinil z toho, že som cynická hyena. A ja som dnes dal dôkazy, že cynická hyena, kto zneužíva mŕtvych, je Robert Fico. A myslím si, že ľudia si zaslúžia poznať pravdu, mali by sme si hovoriť pravdu a prepáčte tú vašu prvú zabudol. Otázka, prečo ste neprinesli radšej reálne tváre, prečo ste neoslovili tých ľudí, ktorí sa vám sťažovali? Lebo sa to nikdy tak nerobí. Keď si objednáte akýkoľvek vizuálu agentúry, tak jednoducho z fotobanky sa objedná fotografia za eurko, 2 eurka, za 10 eur. Dajú vám tam tú fotografiu ako ilustračnú fotografiu. Robíte to aj vy tak vo vašich novinách, robíme to aj my tak v politike. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli a pevne verím, že Robert Fico nebude zbabelec a príde na schôdzu.